26. september bol Európskym dňom jazykov. Pri tejto príležitosti zorganizovalo informačné centrum Europe Direct Senica besedu s prekladateľom. Beseda sa týkala jazykových zručností nás Slovákov, ale i celkovo Európanov. Rastislav Popelka, prekladateľ a zástupca Európskej komisie na Slovensku, navštívil vo štvrtok 4. októbra obchodnú akadémiu. Študentov aktívne zapájal do pripravenej prezentácie, súťaží a kvízov. Predovšetkým nám išlo o príjemné strávené dopoludnie, čiže otázky neboli ladené výlučne vedomostne, boli zamerané aj trochu tak na šťastie, na hádanie, boli však jazykovo zamerané, čiže študenti mali hádať a podľa istých formálnych znakov jazykov, v akom jazyku je to, ktoré príslovie alebo porekadlo, pričom sme mali najširší výber jazykov od gréčtiny až po estončinu. Hlavným cieľom Európskeho dňa jazykov bolo upozorniť verejnosť na dôležitosť štúdia cudzích jazykov, podporiť jazykovú rozmanitosť Európy a v neposlednom rade podporiť celoživotné jazykové vzdelávanie v školách i mimo nich, či už pre štúdijné účely alebo jednoducho pre zábavu.